júla 1975 mala staršia obyvateľka bytu na Slovanskej ulici číslo 2 v Bratislave bezsennú a nepokojnú noc. Okolo 10:30 počula zo susedného bytu lomos a v zápätí aj tlmený ženský výkrik. Asi o 2:00 po polnoci počula ďalšie zvuky. Ako by sa po chodbe ťahalo alebo prekladalo niečo ťažké. Zmocnil sa jej strach. Vedela totiž, že syn jej susedy sa len nedávno vrátil z väzenia. Jej strach sa ešte umocnil, keď na druhý deň ráno videla, že časť chodby od susedovho vchodu, schodište aj priestor pred pivnicou boli umyté. Susedia totiž len málo kedy upratovali. Hoci starší a osamelí ľudia veci často zveličujú, susedkyne čierne predtuchy boli tentokrát verným odrazom reality. Vo vedľajšom byte sa tej noci stala vražda. Táto skutočnosť však vyšla najavo až o 10 dní. O týždeň neskôr prišiel do domu elektrikár. Ešte stále sa nič neodhalilo, hoci opravár pri práci v pivnici zistil, že tam niečo veľmi smrdí. Takmer 2 týždne si nikto z podnájomníkov nevšimol nič podozrivé. Až kým 12. júla 1975 o 2:00 po polnoci nezabúchal na dvere bytu svojich rodičov muž, ktorého pred necelými 2 mesiacmi prepustili z väzenia. Náhle prebudenie bolo len nevýrazným momentom k tomu, čo nasledovalo potom. Prichádzajúci muž sa utápal v citových výlevoch a neustále opakoval slová, čo som to urobil. Cez zúfalý plač sa priznal, že zabil svoju družku Boženu. Jej mŕtve telo je vraj v pivnici, zakryté doskami. Ráno sa matka zdôverila svojej sestre s tým, čo jej povedal syn. Ženy si chceli jeho slová overiť, no báli sa vojsť do pivnice. Na radu svojho švagra matka prípad ohlásila na polícii. Páchateľa ešte v ten deň zadržali. Ten muž bol policajtom dobre známy, jeho trestný register bol plný záznamov. Vrahom totiž bol nenapraviteľný recidivista Štefan Mlynarovič. Tento 33-ročný muž strávil vo väzení takmer celý svoj dospelý vek, spolu 14 rokov a 10 mesiacov. Sedel za krádeže a príživníctvo, ale nikdy predtým za vraždu. V 75. roku som mala 11 rokov a v júli prišla k nám babka a povedala môjmu otcovi, ktorý jej otvoril dvere, že Božena je mŕtva, bola otcová sestra. Potom k nám prišli tajní, zobrali otca na políciu a museli zidentifikovať svoju sestru. Jeho prvou obeťou sa stala jeho družka, 26-ročná Božena Presechtelová. Mlynarovič ju zavraždil len mesiac a pol potom, ako sa 13. mája 1975 vrátil z väzenia, kde si za viacnásobnú krádež odpikával úhrnný trest v trvaní 4,5 roka. Celý svoj dospelý život od tých 18 rokov, keď bol prvýkrát vo výkone trestu, bol vlastne 14,5 roka do toho 33. roku svojho života. To znamená, že naozaj prevažnú časť žil v tejto kriminálnej subkultúre, ktorej sa veľmi dobre prispôsobil. Prvé kroky prepusteného Mlynaroviča smerovali do Pezínka k jeho družke Božene, s ktorou začal žiť 2 roky pred nástupom do výkonu práve skončeného trestu. Tam zistil, že sa ešte nevydala. A hoci medzi tým udržiavala styky s viacerými mužmi a od 2 rozličných otcov sa jej narodili 2 céry, dohodli sa, že svoju známosť obnovia. Myslím, že veľmi ľúbila svoje deti a starala sa o nich podľa svojich možností. Veľmi jej v tom pomáhala vtedy babka. Bývali u nej v Pezinku. Z Pezinku sa po týždni nasťahovali do bytu Štefanových rodičov v Bratislave. Jeho matka sa však so svojou nádejnou nevestou neznášala. Štefan a Božena neprispievali na spoločnú domácnosť, tak ako sľúbili, a tak sa Mlynarovičova družka po mesiaci vrátila späť domov. Priateľ ju nasledoval. 1. júla 1975 došlo medzi ním a Boženou k tragickému nedorozumeniu. Z Mlynarovičových bytu si ešte mali vziať nejaké veci. Celý deň spolu popíjali, pretože Mlynarovič mal podozrenie, že ho Božena podvádza.
To v ňom v spojení s alkoholom vzbudzovalo chorobnú žiarlivosť. V byte Mlynarovičových rodičov sa Štefan a Božena pohádali. Ona bola pripravená na partnerské uzmierenie. Chcela celodennú hádku ukončiť. Vyzliekla sa a ľahla si na gauč. Mlynarovič sa však naďalej hádal. Ľahol si vedľa nej, ale jeho hnev vyústil v tragédiu, obeťou ktorej sa stala Božena Precechtelová. Súdni znalci neskôr dospeli k záveru, že spúšťacím mechanizmom, ktorý v Mlynarovičovi vyvolal neovládateľný vražedný impuls, bola nielen psychopatická žiarlivosť páchateľa, ale aj Precechtelovej neuvážená posmešná narážka na to, že jej druh mal vo väzení pomery s mužmi. V tejto súvislosti použila vraj nevhodné a hanlivé slovo buzerant. Vrah neskôr pri výsluchu spomínal, že sa v tej chvíli cítil akosi čudne. Zrejme aj preto, že lieky, ktoré dlhodobo užíval, celý deň zapíjal alkoholom. Rozzúrený udrel ženu pesťou do tváre. Keď obeť skríkla a keď podľa vlastných slov videl, ako sa jej oko podlialo krvou, Mlynarovič chytil ťažký sklený popolník a niekoľkokrát ním partnerku udrel do hlavy. Obeť spadla na detský kočík medzi gaučom a šijacím strojom. Mlynarovič vo vražednom amoku vzal pásik zo šiat prehodený na detskej postielke, ovinul ho družke okolo krku, silno zatiahol a zauzlil. Predtým jej však zakryl tvár, aby sa nemusel dívať na krv, ktorá jej po údere veľkým popolníkom tiekla z nosa a úst. Ani tento muž a budúci vrah neznášal krv a nemohol vraj počúvať, ako Božena chrčí. Keď zistil, že srdce jej už nebije, rozhodol sa, že mŕtvolu ukryje. Mŕtve telo svojej družky najprv zabalil do deky. Dosť sa tým natrápil, raz mu totiž z deky vytrčala noha, potom ruka. Zviazal jej preto končatiny, potom zviazal oba konce deky a odtiahol ju do pivnice. Netušil, že jeho čin má za stenou vedľajšieho bytu svedkyňu, ktorá tento lomos so zadržaným dychom počúvala. Na rozdiel od nespavosťou trpiacej susedy vrahovi rodičia nepočuli nič. Spali oddelení 3 dverami od izby, v ktorej sa odohrala vražda. Mlynarovič sa z pivnice vrátil do bytu a na kúsok papiera napísal priznanie. Božku som zabil ja, že bola kurva a bol som za ňu zatvorený. Spolu s nejakými vecami zavraždenej zaniesol túto ceduľku do pivnice k mŕtvole. Potom miesto činu poupratoval a pred polnocou byt opustil. Mlynarovič o nej tvrdil, že to bola devka, ktorá mala stále iného chlapa, čo nie je pravda. On tvrdil, že musel kvôli nej kradnúť, že si musel napísať Ingridku do rodného listu, čo tiež nebola pravda, nikto ho k tomu určite nenútil. V bratislavskej vinárni u mýtnika zaplatil servírkam koniak a u muzikantov si objednal 2 smutné pesničky. Mali to byť piesne na jeho rozlúčku so životom. V byte rodičom zanechal ešte jeden list, v ktorom poprosil, aby mu na pohrebe zahrali jeho najobľúbenejšiu pesničku Učiteľka tanca. Z krčmy potom odišiel a na niekoľkých miestach sa neúspešne pokúsil spáchať samovraždu. Nebolo mu ľúto, že čo museli prežiť a to, že vlastne oni zomreli, ale bolo mu ľúto samého seba, že zostal sám. 11 dní sa potom túlal po meste a lesoch v okolí Bratislavy. 2-krát navštívil aj rodičov, no nenašiel odvahu povedať im, čo sa stalo. Hoci sa v pivnici za každým bol presvedčiť, či je mŕtvola ešte tam. Málo jedol, veľa pil a podnapitý sa niekoľkým svojim známym zdôveril s tým, čo spáchal. Napokon 12. júla 1975 zabúchal po polnoci na dvere rodičovského bytu a všetko vyrozprával matke. Počas vyšetrovania sa Štefan Mlynarovič k vražde priznal. Obraz jeho zločinu doplnili aj výpovede svedkov i súdnoznalecké nálezy. Na hlavnom pojednávaní však páchateľ svoje priznanie odvolal a predniesol niekoľko iných verzií svojej údajnej neviny. Všetky boli nelogické až detinsky naivné. Nevedel si napríklad spomenúť na mená údajných svedkov, hoci to mali byť jeho známi. Tieto vymyslené alibi svojou úrovňou zodpovedali vrahovej nie príliš vysokej inteligencii.
S ohľadom na to, že znalci z oblasti psychiatrie zistili u páchateľa ťažké povahové úchylky trvalého charakteru, že to bol psychopat s agresívnymi tendenciami, ktorého recidivizmus sa prejavoval stupňovaním závažnej trestnej činnosti, z hľadiska jeho opätovného začlenenia do spoločnosti znalci vyslovili negatívnu prognózu. Krajský prokurátor navrhoval trest smrti. Súd však 1. septembra 1976 vymeral trest 25 rokov odňatia slobody v 3. nápravno-výchovnej skupine. Mlynarovič sa proti rozsudku odvolal, ale najvyšší súd rozsudok potvrdil. Ten režim mi pripadal, ako keby nadržiavali Mlynarovičovi, ktorý už vtedy tvrdil, že súd je voči nemu zaujatý. Myslím, že sa tam aj niekoľkokrát menili sudcovia. A proste moja nebohá teta tam bola vykreslená ako totálna kurva. Čo vôbec teda nie je pravda. Súd skôr pripadal môjmu otcovi aj môjmu strikovi, ako keby nadržiaval človeku, ktorý zavraždil niekoho a nie ľuďom, ktorí boli jej blízki a proste ostali po nej 2 deti a asi by mali počúvať svedkov. Myslím, že viacej počúvali Mlynaroviča. Z tohto trestu si Mlynarovič odpíkal 14,5 roka. 30. júla 1991 ho podmienečne prepustili so skúšobnou dobou 7 rokov. Mlynarovič sa pokúsil zaradiť do spoločnosti. Istý čas pracoval ako robotník v knihárni tlačiarne, dlho tam ale nevydržal. Čoskoro sa ukázalo, že jeho prepustenie na slobodu nebolo správne. Keď v 91. roku sme sa dozvedeli, že Mlynaroviča pustili na slobodu, tak moja mama mala strašné obavy, že či nebude chcieť navštíviť dievčatá, alebo teda niekoho z rodiny a pomstiť sa. Ale našťastie sa teda tak nestalo, len bohužiaľ stala sa taká vec, že jeho sestra ho zoznámila s jednou pani, ktorá mala asi šťastie, že musela ísť na operáciu žlčníka a Mlynarovič jej byt zneužil na vraždu. Ani nie po roku slobody, 15. júna 1992, Mlynarovič opäť vraždil. Jeho druhou obeťou sa stala len 11-ročná bratislavčanka Soňa M. Po večerných hodinách vyšla z domu, aby sa tu pohrala. Naposledy ju matka videla sedieť na lavičke pred ich domom na Homolovej ulici okolo 6:30. Asi o hodinu neskôr poslala syna Dušana, aby išiel pohľadať sestru, keďže dcérku už pred domom nevidela. Brat hľadanú sestru nenašiel a tak sa svoju dcéru vybrali hľadať rodičia. Výsledok bol rovnaký. Neskoro večer rodičia zmiznutie dcéry oznámili na polícii. Neistota Soniných rodičov trvala takmer mesiac a pol. Až do 8. augusta 1992, keď sa telo ich maloletej dcéry napokon našlo. Objavila ho vo svojom byte na Studenohorskej ulici v Bratislave Mlynarovičova nová družka Irena L. Keď sa Irena L. v uvedený deň vrátila po takmer 4 mesiacoch z nemocnice, s prekvapením zistila, že z bytu, od ktorého mal kľúče aj jej druh Mlynarovič, zmizli niektoré hodnotnejšie veci. Prišlo jej z toho nevoľno a ľahla si na gauč. Onedlho pocítila veľký smrad. Nevedela určiť, odkiaľ ten hrozný zápach pochádza. Napokon zložila matrace, nadvihla vrch úložného priestoru a tam uvidela neznámy balík. Dlhý asi 1,5 metra, zabalený vo veľkom igelitovom vreci a kartónových papieroch, previazaný špagátom. V záhadnom balíku policajti našli telo 11-ročnej Soni M., ktorá bola nezvestná od 15. júna. Telo dievčatka bolo v pokročilom štádiu rozkladu. Nevedno teda, ako Mlynarovič odlákal Soniu M. spred jej rodičovského domu, ani to kedy a ako dievčatko zavraždil. Dobu smrti vzhľadom na pokročilosť hniloby určili znalci približne na obdobie od 5. júla 1992 do 20. júla 1992. Je pravdepodobné, že svoju druhú vraždu spáchal práve v byte svojej družky Ireny L., ktorá bola v tom čase dlhodobo hospitalizovaná. Dievčatko tohto mena som nepoznal a nie je pravda, že by som s ňou bol v byte Ireny L. Ani to, že by som ju v tomto byte zavraždil, vyhlásil Mlynarovič.
Vecné i svedecké dôkazy však vyvracali jeho obrannú taktiku. Znalci ju označili za primitívnu a účelovú. Napríklad na Mlynarovičových slipoch, ktoré sa našli v byte Ireny L., sa našli stopy krvi skupiny B, akú mala aj zavraždená Soňa M. Jej šaty boli poškvrnené rovnakou krvou ako nájdené spodné prádlo Mlynaroviča. Ďalší dôkaz. Medzi zvrškami zavraždenej Soni M., ktoré sa našli odložené v igelitke v byte Ireny L., našli kriminalisti aj niekoľko vlasov Štefana Mlynaroviča. Z výpovedí jednej zo svedkýň vyplynulo, že Mlynarovič musel svoju obeť poznať. Dievčatko sa jej v čase pred vraždou pýtalo na akéhosi uja Johnnyho, pričom Johnny bola Mlynarovičova prezývka. Vraj jej sľúbil nejaký svetrík. Ďalší svedkovia uviedli, že počas neprítomnosti Ireny L. Mlynarovič byt svojej družky využíval na spoločenské akcie, hoci si to jeho družka neželala a na istý čas mu dokonca kľúče od bytu odobrala. Niekoľko dní pred návratom svojej matky z nemocnice bola v byte Ireny L. jej dcéra, aby poupratovala a vyvetrala. A jej malý syn Ľuboš hovoril, že v izbe niečo smrdí, no matka po zdroji zápachu nepátrala a vyriešila to otvorením okna. Nemohla tušiť, že v úložnom priestore gauča je ukrytá mŕtvola dievčatka len o pár rokov staršieho ako je jej syn. A že páchateľom je druh jej matky, ktorého sama niekoľkokrát videla. Znalci u Štefana Mlynaroviča zistili úroveň intelektových schopností v pásme mentálnej subnormy, čo sú schopnosti, ktoré mu nebránili rozpoznaní nebezpečnosti svojho konania pri páchaní násilnej alebo aj majetkovej trestnej činnosti. O veľkom šťastí mohla hovoriť Gizela Z. zo Stupavy. Šťastí, že sa nestala treťou obeťou nenapraviteľného Štefana Mlynaroviča. 3. júla 1992 okolo polnoci ju totiž tento muž napadol vo dvore domu na Stupavskom námestí. Chytil jej obe ruky, pritlačil ju chrbtom k bráne a snažil sa o telesný kontakt. Dievča však využilo jeho chvíľkovú nepozornosť, vytrhlo sa mu z rúk a utieklo. Už na druhý deň si Mlynarovič zakrvavil ruky znovu. Vtedy totiž spáchal svoju tretiu vraždu. Akoby vedome dodržiaval znalecký odhad o svojej stupňujúcej sa brutalite. Obeťou nenapraviteľného vraha sa tentokrát stala 52-ročná Anna M. Táto osamelá žena bývala o poschodie vyššie ako Mlynarovičova sestra. Bola to práve ona, ktorá zoznámila svojho brata v lete roku 1991 po jeho predčasnom prepustení z väzenia so svojou susedkou Annou M. Mlynarovičova sestra mala so svojou invalidnou susedkou veľmi dobré vzťahy. Tá jej dokonca zverila kľúče od svojho bytu. Nadštandardný pomer s Annou M, čo skoro nadviazal aj Štefan Mlynarovič. Vykonával v jej byte menšie opravy, za ktoré mu platila, no zároveň sa s ňou zblížil aj intímne. 3. júla 1992 sa aj Anna M. vrátila do Bratislavy po niekoľkotýždňovom pooperačnom liečení bedrového kĺbu. Poprosila Mlynarovičovú sestru, či by nezavolala svojho brata Štefana, aby jej prišiel opraviť pokazený záchodový splachovač. Zastavil sa až na druhý deň. A tak v piatok 4. júla 1992 okolo 19. hodiny večer odišli so sestrou do bytu Anny M. Tam popíjali pivo s rumom a dobre sa bavili. Mlynarovičova sestra odišla z bytu po 9:30 večer, potom ako podľa jej svedeckej výpovede začali jej brat a Anna M. prejavovať k sebe sexuálnu náklonnosť. Lenže okrem obvyklého a prirodzeného pokračovania sexuálnej náklonnosti sa za dverami bytu v ten deň odohralo ešte niečo. Mimoriadne brutálna a nepochopiteľná vražda. V druhom prípade svoje konanie popiera, ale vlastne atribúty toho konania sú veľmi podobné ako v prvom prípade a môžeme teda usudzovať, že pravdepodobne tiež pri hádke sa vlastne hádka skončila týmto spôsobom, že odstránil svojho protivníka. Keďže Mlynarovič sa k tomuto činu nepriznal, zrejme sa už nikdy nedozvieme, čo sa vlastne v tú noc u Anny M. stalo. Všetko však nasvedčuje tomu, že sa to mohlo odohrať približne takto. Úvodom do tragédie bolo popíjanie, potom nasledovala akási sexuálna predohra alebo aj samotný pomer. V rámci tejto fázy sa Mlynaroviča zmocnil nekontrolovateľný vražedný pud, ktorého výsledkom bola masakra.
Miesto udalostí stav obete nasvedčovali tomu, že takto nemilosrdne sa už raz Mlynarovič správal. Bolo to v roku 1975. Celé 3 dni po piatkovom spoločnom posedení s bratom a Annou M. sa Mlynarovičova sestra pokúšala dostať k svojej susede. Napokon v utorok spolu s ďalšou susedou zalarmovala políciu. Tá sa do bytu musela vlámať, keďže na zámku bol z vonkajšej strany zalomený kľúč. Podobný zdržovací trik so zalomeným kľúčom použil Mlynarovič aj v byte Ireny L. potom, ako tam schoval telo 11-ročnej Soni M. Policajti po vniknutí do bytu našli v izbe mŕtve telo Anny M. Bolo zahádzané hrbou šiat a posteľnou bielizňou. Obeť mala na tele početné bodné rany. Čo však šokovalo aj skúsených kriminalistov, bol posledný úder, ktorý vrah svojej obeti zasadil. Vražedný nástroj, kuchynský nôž s čepeľou dlhou 11 cm, vrazil napokon hlboko do pošvy svojej partnerky a nechal ho tam. Rany boli vedené veľkou silou a prudkosťou, pričom páchateľ a obeť boli k sebe otočení tvárou. Poloha tela obete voči útočníkovi mohla byť v polohe ležmo, sediac alebo aj v stoji. Vrah svojej obeti spôsobil mnohopočetné bodné rany, ktorým na mieste podľahla. Motív vraždy sa však pri dokazovaní nepodarilo zistiť. Aj tento zločin totiž nenapraviteľný páchateľ popieral, hoci ho z vraždy usvedčovali viaceré nevyvrátiteľné dôkazy. Krvné stopy, otlačky, vlasy, vlákna a iný materiál. O krvavých škvrnách na svojich šatách Mlynarovič tvrdil, že ide o menštruačnú krv Anny M., ktorá podľa neho počas súlože dostala menštruáciu. Pritom zavraždená mala poslednú menštruáciu pred vyše 5 rokmi. Potom tvrdil, že krv na jeho šatách patrí chlapom, s ktorými sa pobil v krčme. Opäť však klamal. Znalci súdnej psychiatrie označili Štefana Mlynaroviča ako psychopatickú osobnosť s agresívnymi tendenciami a vlastne môžeme vidieť v jeho kriminálnej anamnéze, že jeho násilná trestná činnosť vlastne gradovala a hlavne ku koncu vraždil takmer každý deň. Časová postupnosť trestných činov sa odohrala asi takto. 11-ročnú Soniu M. zavraždil Mlynarovič niekedy v období od 15. júna do 20. júla. 3. júla napadol Gizelu Z. zo Stupavy, 4. júla zavraždil Annu M. Nie je teda vylúčené, že obe vraždy a jeden útok boli súčasťou niekoľko dní trvajúceho vražedného amoku. Nebyť rozhodnutia justičných orgánov dať ešte jednu šancu vrahovi, ktorého znalci označili za nenapraviteľného, nemuseli na konci druhého vražedného vyčíňania Štefana Mlynaroviča stáť ďalšie 2 obete. Moja kamarátka robila na Bergu čašničku a Mlynarovič, keď spáchal tieto trestné činy a zistil, že ho vlastne hľadajú po celom Slovensku, tak sa snažil utiecť cez Berg. A kamarátka mi volala, že ten pán, ktorého hľadajú, že som jej hovorila, že zabil moju tetu, takže je na Bergu, že ho tam kuklači proste vyzliekli do náha a že vlastne, že tam ho chytili. Za dvojnásobný čin vraždy Senát Mestského súdu v Bratislave 11. septembra 1995 odsúdil Štefana Mlynaroviča na doživotie. Pri rozhodovaní o výške trestu súd vychádzal z podmienok uvedených v zákone, podľa ktorých možno trest odňatia slobody na doživotie uložiť páchateľovi, ak je stupeň trestného činu pre spoločnosť mimoriadne vysoký, ak si uloženie takéhoto trestu vyžaduje účinnú ochranu spoločnosti a ak nie je nádej, že by páchateľa bolo možné napraviť trestom odňatie slobody od 15 až do 25 rokov. Aj preto súd dospel k záveru, že u Štefana Mlynaroviča boli splnené všetky 3 spomenuté podmienky na doživotné vyčlenenie zo spoločnosti.